Dobré ráno vám prajeme z tržnice Nivín, kde sa už v tomto momente rozozneli mlynčeky a spustili kávovary. Práve preto, aby vám mohli priniesť to, čo slovenská kávová scéna ponúka. U nás v Tanku záleží od typu človeka, čo príde, alebo zákazníka. Jedni sú na ovocnú kávu, druhú chcú orieškovú, ale veľmi ich zaujala naša káva, ktorá je infuzovaná na súdoch po whisky. Niektorí majú aj skúsenosť a málo kedy sa dá teda kúpiť, tak to sme vypredali. Podarilo sa nám prísť až z Lučenca sem na tento Kavičkári Fest. Ako vravím, ľudia vypili u nás dosť kávy si kúpili aj domov, takže my sme spokojní a zase sme nejak pozdvihli to naše meno aj tu v Bratislave. Na festivale to bolo nádherné, prišli sme až z ďalekého Zamaguria, zo Spišskej Starej Vsi. Boli sme prezentovať Antistres Rituál, čo je zmes 11 ingrediencií, z toho 7 húb a 2 korene, doplnené kakaom a čokoládou. No a sme radi, že sme tu mohli byť. Ahojte, som z vinárstva Via Jur a Palfi Braveraj, ktorý stenok sa nachádza priamo za mňou. Na Kavičkároch Fest sa mi veľmi páčilo, je to príjemná akcia. Najviac predávané bolo naše pivko Jozefova desinka na osvieženie, osvietenie a mušt Pure. Máme za sebou už druhý ročník unikátneho podujatia Kavičkári Fest, ktorý sme organizovali v spolupráci s prekrásnou tržnicou Nivín. Dnes sme sa tu stretli pôžitkári a gurmáni na jednom mieste, aby sme mohli ochutnať skvelé kávy, čaje, víno, pivo, čokolády a rôzne iné ďalšie gurmánske pôžitky. Som veľmi rada, že našim hosťom a návštevníkom sa páčilo a rovnako sa páčilo aj vystavovateľom. Všetkým veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa znova o rok.